Čauko, som youtuber, ktorý začína, no a vyrábam videá, všetky videá mám predtočené, ktoré sa budú dávať každý týždeň na premiéru v piatok o 17. alebo 18. hodine. Dneska už budete mať prvú premiéru a budú to konkrétne premiéry z Minecraftu. No a uvidíme, jak sa vám to bude páčiť. No a prosil by som like a odber, veľmi mi to pomôže. No a ja sa budem tešiť na budúce. Čau. Za chvíľu to bude rok a myslím si, že by sa mi hodil odber. Ako fakt, mali by ste ho dať. Ale poďme pekne po poriadku. Na začiatku som len trochu vedel strihať. Len trochu. XD. Lenže ja som nevedel exportovať videá. LOL. Ale začal som natáčať Minecraft, nevedel som ho poriadne hrať, ani som nevedel robiť miniatúry, ani dávať poriadny názov. No počase sa to zmenilo. Už som vedel exportovať videá a robiť aspoň trochu miniatúry. No lenže ja hlupák som strihal vo Filmore. Väčšieho hlupáka nedajdete. Bol som fakt dement s tým vodoznakom. Takto som to robil donedávna, no a teraz striham videá v CapCute. Aj miniatúry mám oveľa kvalitnejšie. Strih to tiež, ale o tom sa tu nechcem baviť. Dobrý deň ľudia, za chvíľu to bude rok, čo natáčam. Oh bože, kto robí videá na to, že 1 rok natáča na YouTube? Kebyže 5 dajme tomu, ale no okej, to je jedno. Pravím už nad tým 4 dní, aj keď neviem prečo, fakt neviem, nenapadá ma to. Ale okej, mám 20 odberateľov za 1 rok. Kamo, musím dať čo vymyslieť, jak natáčať viac. Asi najlepšie budú tie Bed Wars, čo? Pretože mám z nich najviac zliadnutí. No nie zo všetkých, ale napríklad z videa Bed Wars 8 som mal 100 zliadnutí, čo je celkom v pohode. Takže asi bude najlepšie robiť ďalšie Bed Wars. A teraz aj vy vidíte Bed Wars, ale nehrajem ho. No ale tak, čo už. Ja viem, že som jak naivný kid, ktorý chce mať 250 miliónov odberateľov, ale to asi nie je možné, čo? Alebo je, ale v zahraničí skôr. Ale to je jedno. Proste kašlem na to a končím s YouTubeom. Nie, ale tak čo už. Ja sa snažím, ja vám hovorím. Ja sa snažím robiť miniatúry, aj strihať kvalitne videá. No snažím sa proste. Čo sa týka tohto, tak tu nehovorím o tom strihu, koľko veľa na intro som použil strihu, ale tak sa nevšimajte, hej. Alebo všimajte, ale tak čo už. Celkom sa čudujem, pretože za tento rok som už chcel dvakrát streamovať. Nie za tento 2025, ale za ten rok, čo už natáčam, som chcel dvakrát streamovať. Aj tak sa to nepodarilo. Lebo on ako stream išiel, hej, ale mne vždycky bitrate klesol na nulu. Reálne čudujem sa mega tomu, pretože počítač mám celkom kvalitný, takže 60 fps v pohode natáčam všetko, videá, hej. Ale proste streamy, neviem, čo sa s nimi deje, ale tak neviem, ešte uvidím, budem sa snažiť vyriešiť, pretože ja už som koľkokrát chcel streamovať, veľakrát, no 2-krát, ale tak to už sa o tom nebudeme rozprávať, hej. Plánujem svoju tvorbu zlepšovať, do konca roka 2025 by som chcel dať 1000 odberateľov, ale keďže mám 20 odberateľov, tak to bude náročné. Ale keďže za ten 1 rok som si nazbieral nejaké skúsenosti, tak si myslím, že to by nejako aj mohlo byť skutočné, hej. Takže ak dáme tých 1000 odberateľov, tak budem mega rád. Ale na začiatok by som asi dal 500. Takže uvidím, ako mi to pôjde a budem sa snažiť svoju tvorbu zlepšovať. Ježiš, som teraz povedal už v tomto videu minimálne 10 krát. To nevadí. Čo som zabudol spomenúť vo videách je, že mám mikrofón nový. Len aj s týmto nahrávam, hej, teraz, ale nie je najkvalitnejší, hej, ale je oveľa lepšie ako počúvať šum, ktorý bol vo videách, ktoré som natáčal s mikrofónom z notebooku, hej, to bolo odporné. No tak, čo už. Plánujem teraz dávať za týždeň 2 videá, keďže doteraz som dával len 1 video za týždeň. Minulý týždeň nič nevyšlo, ale tak už to video 100% nevychádza na druhý týždeň.
No a dúfam, že sa vám páči. Ak sa vám páči, určite budem rád za like a odber. No a to bude tak asi z tohto videa všetko. Nie, robím si srandu. Ale fakt, neviem, že si nenajmem nejakého grafika, lebo miniatúry nemám najkvalitnejšie, z týchto sa ešte celkom dá. Ale tak uvidíme. Na tejto miniatúre si dám zapracovať. Ja vám hovorím, že toto video budem minimálne robiť ešte do 18. Aj keď je 16. a už to robím 4 dní, tak ja to budem robiť 6 dní. Bez tak. Tento rok som sa veľa naučil a chcem sa zlepšovať, hej. Veľmi, ako je to potrebné, hej. Najviac ma bavia Bed Wars dávať. Rovno aj Bed Wars teraz vidíte video. No a teraz už to je fakt koniec. Ak sa vám video páčilo, jak som hovoril, budem rád za like a odber. No a my sa uvidíme u ďalšieho videa. Čau.